Je ťažké ju zohnať. Je ťažké jeho zohnať. No napriek pracovnému vyťaženiu sa nám ich podarilo zladiť a tak ich tu máme. Dámy a páni, Sisa Lelkeš-Sklouská a Juraj Lelkeš. Dobrý večer. Tak, okrem toho, že sme tu dnes, aby sme odozdali bronzového slávika v kategórii spevák, chcem sa ešte spýtať pred odletom, či všetci, ktorí poletia, sú poistení? Miláčik, nepracuj už toľko. Ale ja som od fachu. Mojou povinnosťou je postarať sa o zaistenie iných. Uteráky si zbalil? Zbalil. Ale ak by ešte niekto mal záujem, po prenose bude mať možnosť. Žiaľ, pre krátkosť času nebude možné platiť kartou. Iba Lelkeš. A to je ten správny čas na vyhlásenie bronzového slavíka v kategórii spevák pre rok 2012. Richard Miller! Slávik 2012. Spevák roka. Šľap nad tebou. Peter Cmorík. Si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou. Možno si sľubujem veľa. Mike Spirit. Ako ty ja hľadám pravdu, lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu. Myslím, že môj... Marián Čekovský. Richard Miller. A zoznam v kostiach praská o 100 000 raz. Volá sa to láska. Meky Šbírka. Poznám už letné lásky, zimné pohreby. Mám svoj vek a viem, že správny muž za správnu vec musí sa vždy byť. Slávik 2012. Spevák roka. Kategórii spevák. Som skončila teraz. Teraz, začni. A teraz je ten správny čas pre vyhlásenie bronzového speváka a slavíka. A tým je Richard Miller! Stojím stále pri tom istom. Láska od dvoch známych. Vidím už len celkom listom. Okuliare stačí ty. Stojím stále pri tom istom. Možná ja sa hlásim. Tak toto sme ešte nezažili, že? Ja som ochotný niečo podobné zopakovať aj v prípade speváčky roka. Počkám kľudne pod schodami. No, v každom prípade nemám radosť, lebo v lani som bol prvý, teraz som tretí. Koho by to tešilo, ale zase pravda je taká, že už vo februári tohto roku som dostal jednu fantastickú cenu, ktorá sa volá Zlatý Markus, takže všetky ďalšie ceny nemajú nárok. Ďakujem, papa, ahojte.